14. marca zažijeme 3 veľké udalosti počas jednej noci. Buď pripravený. Zostáva nám len pár dní do silnej zmeny, na ktorú väčšina z nás nebude pripravená. Nie je to len akákoľvek udalosť, je to kolízia energií, ktoré sa nabaľujú a zosilňujú všetko. Táto zmena sa nedeje len okolo teba, táto zmena sa deje s tebou a v tebe. Za 3 dní zažijeme spln v panne, čo je mimoriadne silný čas na štruktúru, poriadok a jasnosť. A k tomu máme ešte úplné mesačné zatmenie a ešte k tomu červený mesiac. A toto všetko sa deje v jeden a ten istý deň. A to nie je normálne, to je portál. 14. marec je bod zvratu. Je to moment, v ktorom nás vesmír doslova tlačí, aby sme urobili krok vpred. A ak to ignoruješ, môžeš niečo veľké prepásnuť. Ale to, čo sa stane v tejto noci, je len začiatok. Ak sa na to nepripravíš správne, nebudeš schopný zvládnuť